druhá časť Bláznivé auto. Dúfam, že sa vám aj táto časť bude páčiť. Tak ja odchádzam. Miška, nie, nechoď. Prečo kamarátky sa neurážajú za to, že ti niekto neverí. Idem domov. Keď Stacy prichádza domov. OK, takže asi som stretila naozaj moju bufu. Idem domov. Idem si pustiť telku. Vítame vás u televíznych novinách správa. Takže dnes sa stala záhadná vec. Také jedno dievča zmizlo. Záhadne zmizlo. A niečo také. A proste keď zmizlo, tak sa zdá, že niekoho zavraždili. Keď Stacy zaspala medzi tým. Ráno. Čo sa deje? Už je ráno. Ja som ešte nezjedla tú večeru. Tak ju zjem. Už si neprosím. Tak idem niekam do mesta. Ale veď tu bolo moje auto. OK, žiadna panika. To... Asi mám halucinácie. OK, asi mám naozaj halucinácie. Tak to teda nemáš. OK, som hovoriace auto. Čo je s tým? A zároveň bláznivé. Akože fakt? Choď preč do mňa. Nie, Miška mala pravdu. Miška! Nechceš, aby som ťa odviezla? Ani nápad, radšej pôjdem peši. Miška! Pred Miškyným domom. Miška! Len dýchať, Stacy. Stacy, čo tu robíš? Prišla som sa ti ospravedlniť. Už viem, čo je to za auto. Aj predo mnou sa to predviedlo. Nuž, ale ty si mi neverila. A najlepšie kamarátky si veria. Myslela som si, že máš halucinácie. A že Ja som si myslela, keď som objavila to auto tak, že tiež mám halucinácie. Ale dokázalo sa to, že to auto hovorí a naozaj sa hýbe. Ja som ti to hovorila. Ty si ma jednoducho
ignorovala. A myslela si, že mám halucinácie. A najlepšie kamošky si vždycky veria, takže ahoj. Ale nie, Miška, počkaj. A veď všetko, čo sme spolu prežili. Hovor. Boli sme na rôznych koncertoch a všetko sme zažili. A ty sa uražíš kvôli takej blbine, že som ti neverila s jedným autom. Pozri sa, už sme najlepšie kamarátky 10 rokov. A jeden deň pokazí tých 10 rokov kamarátstva. No tak to naozaj, Miška. Máš pravdu, ale aj tak som na teba urazená. Ale Miši, veď to sa spraví. Už ti vždycky budem veriť a to sľubujem. Tak dobre. Najlepšie kamarátky na veky. Koniec. A toto video vás malo poučiť o tom, že vždycky si treba veriť a bláznivé auta sú všade. Takže ahoj!